Johana Spiriová, Hajdy, dievčatko z hôr, číta Ivanely. Siedma kapitola O tom, ako chalúbku starého otca navštívil nevítaný host. Snehy sa roztopili, ďalšie leto ubehlo ako voda a pomaly sa chýlila ku koncu druhá zima, ktorú Hajdy trávila v horách. Dievčinka netrpezlivo očakávala jar. Tešila sa, že slniečko opäť rozpustí sneh, vetry vysušia zem a znovu rozkvitnú všetky tie modré, červené a žlté kvety. Potom bude zase chodiť s Petrom na pasienky. Zase bude behať po lúkach s kozami, slobodná ako vták. Teraz už mala sedem rokov a od starého otca sa naučila veľa užitočných vecí. Vedela, ako sa postarať o kozy, sedmokráska s hnedkou za ňou behali ako psíky a len čo počuli jej hlas, radosne mékali. Vedela rozkladať oheň v peci a opekať nad ním sír na večeru. Vedela krásne vyzametať celú chyžu, vedela starému otcovi pomôcť pri práci s drevom a čo je hlavné, vedela mu robiť radosť od rána do večera. Vďaka nej sa zo starého Alpa stával čoraz menší mrzút. Dokonca sám seba občas pristihol, že si veselo píska, a to už bolo čo povedať. Dvakrát za zimu mu Peter priniesol odkaz od pána učiteľa z dediny, že musí to dieťa, ktoré s ním žije, posielať do školy. Je vraj už dosť veľké, vravel, začať malo už minulú zimu. Alb na to za každým odsekol, že ak mu chce pán učiteľ niečo povedať, nech sa mu uráči prísť za ním osobne. Doma ho zastihne vždy. Rozhodne vôbec nemal v úmysle posielať hajdy do školy. Konečne prišiel zase máj. Posledné ostrovčeky snehu zmizli a malé horské potôčiky bystro prúdili do údolia. Úbočia hôr sa znovu zazelenali a kúpali sa v jasnom, hrejvom slnečnom svetle. V síto zelenej tráve sa rozvíjali púčiky snežienok, okolie chalupy zalievali zlaté slnečné lúče a vysúšali zem. Hajdy sedela na lavici pred chalupou. Pozorovala chrobáky hemžiace sa v tráve, počúvala hučanie vetra, vo vetvách jedlí a bzučanie prvých včiel. Otvorila ústa, plnými dúškami vdychovala horský vzduch a vravela si, že takú krásnu jar ešte nezažila. Vysoko na modrom nebi opäť krúžil jastrab a zrazu Heidi zbadala niekoho vystupovať po chodníčku. Mieril rovno k nej. Kto to len môže byť, pomyslela si. Nikdy som toho pána nevidela. Nevyzerá, že by šiel na výlet do hôr. Tvári sa tak vážne a zda nenesie starému otcovi nejaké zlé správy. Už chcela vbehnúť do chalupy, ale muž na ňu vľúdne zavolal. Nemusíš sa ma báť, maličká. Ja mám deti rád. Ty si určite hajdy. Kde máš starého otca? Je doma, vyrába drevené lyžice, oznámila mu. Zavedieš ma k nemu? Musím s ním nevyhnutne rozprávať. Hajdy mala malú dušičku. Vždy bola zvyknutá čakať len to dobré, ale z výrazu toho cudzieho pána cítila čosi veľmi prísne, až sa jej z toho stiahlo hrdlo. Otvorila dvere a voviedla ho dovnútra. Bol to farár z dediny, bývalý alpou sused. Pristúpil k starcovi s natiahnutou rukou a pozdravil ho. Dobré ráno, priateľu. Alp sa naňho prekvapene pozrel, odložil rozrobenú prácu a zdvihol sa zo stoličky. Dobré ráno, pán farár. Potom nečakanému hostovi prisunul stoličku a dodal: Ak vám neprekáža sedieť na tvrdom, prosím. Už som vás dlho nevidel, povedal farár sotva dosadol. Nemyslím si, že by sa vám po mne cnelo, zamumlal Alp skoro pre seba. Prišiel som, lebo vám musím niečo povedať. Asi tušíte čo? Farár sa odmlčal a zadíval sa na Hajdy, ktorá stála pri dverách a so zaujatím ho pozorovala. Choď dať kozám trochu soli, Hajdy, a zostaň pri nich, kým si po teba neprídem. Prikázal jej starý otec a ona poslúchla to dieťa malo túto zimu nastúpiť do školy. Ak nie už tú minulú, pokračoval farár, keď sa za dievčatkom zavreli dvere. Učiteľ vám odkazoval, aby ste ho priviedli. A zdá vám Peter tie odkazy neodovzdal. Odovzdal, povedal starec podráždene. Farár sa mu pozrel priamo do očí. Čo s tým dieťaťom mienite robiť, sused? Alp mu pohľad vrátil. Do školy to dieťa rozhodne posielať nebudem. Farár úprene hladel na starého muža, ktorý sedel oproti nemu s rukami prekríženými na hrudi a tváril sa vzdorovito. Môžem sa spýtať prečo? Mám na to svoje dôvody a do nich nikomu nič nie je, povedal Alp ľadovo. Ale čo z tej dievčiny bude, spýtal sa farár vyrastie medzi kozami a vtákmi. Tie jej nevnesú do hlavy nejaké zlé myšlienky a ona bude šťastná. Nie je to koza ani vták, ale malé dievča. Od takých kamarátov síce nič zlé nepochytí, ale písať ani čítať sa nenaučí. Je najvyšší čas, aby s tým začala. Prišiel som vám to povedať priateľsky, aby ste si to mohli cez toto leto rozmyslieť a zariadiť sa podľa toho. Najbližšiu zimu už musí riadne chodiť do školy. Nič také robiť nebude, tvrdohlavo vyhlásil otec. Prešli ste kus sveta, iste ste toho veľa videli a mnohému sa i priučili. Považoval som vás za rozumnejšieho sused, povedal farár mierne. Myslíte si, že budem také malé dievčatko každý deň posielať do školy bez ohľadu na počasie? A že ho nechám vracať sa domov za tmy, keď nezriedka sneží a fúka tak, že aj dospelý muž má čo robiť, aby sa udržal na nohách? V tom máte pravdu, súhlasil farár. Odtiaľto by ste hajdy do školy vypravovať naozaj nemohli. A máte ju rád, to vidieť. Nemohli by ste teda pre jej dobro spraviť to, čo ste mali spraviť už dávno? A to je podľa vás čo? Vy viete, presťahovať sa naspäť do dediny. Veď sa pozrite, aký život tu vediete. Sám ako kôl v plote. Ja nie som sám. Alpte slová skoro vykríkol. Mám hajdy. A čo keby vás postihli nejaké ťažkosti? Napríklad choroba, kto by vám pomohol? Už nie ste najmladší Alp. Vôbec nechápem, ako tu v zime môžete v tých mrazoch prežiť. A čudujem sa, ako to môže vydržať to dieťa. To dieťa má mladú krv a teplú postel. A ani od tu nie je núdza. Nemám v úmysle stiahovať sa späť do dediny. Ľudia tam mnou opovrhujú a ja nimi tiež. Je pre nás všetkých lepšie, keď sa od seba držíme ďalej, neprospieva vám to, namietol farár. Uvidíte, že tí ľudia vás privítajú a že tam môžete byť zase šťastní. Vstal a natiahol k Alpovi ruku. Verím, že vás na budúcu zimu u nás opäť uvidím, starý priateľu. Mrzelo by ma, keby sme na vás museli vyvíjať akýkoľvek nátlak. Podajte mi ruku a sľúbte mi to. Alp podávanú ruku prijal a pevne ju stisol. Potom pomaly riekol. Viem, že to myslíte dobre, ale vyhovieť vám nemôžem. To je moje posledné slovo. To dieťa do školy posielať nebudem a do dediny sa takisto nevrátim. Tak potom vám pán Boh pomáhaj. Smutne riekol farár, pokrčil plecami, vyšiel z chalupy a zamieril do údolia. thank you